doby použiteľnosti, krátkodobý, dlhodobý členenie pohľadávok a záväzkov podľa dohodnutej doby splatnosti, takže zase si môžeme vytvoriť analytiku, že dajme tomu pohľadávky do 2 týždňov, pohľadávky do mesiaca, pohľadávky do 2 mesiacov, aby sme mali stále prehľad hľadiska toho cash flow, aby sme vedeli lepšie plánovať. Takže my tú analytickú evidenciu ako manažeri vieme využiť nejakým spôsobom pre svoj prospech. Zároveň tam máme napríklad aj členenie podľa jednotlivých dlžníkov alebo skupín dlžníkov alebo podľa veriteľov. Ďalej máme, často sa to používa napríklad pri pokladnici alebo pri bankových účtoch, tak pokiaľ potrebujeme účtovať aj cudziu menu, že máme napríklad jeden účet máme v eurách, jeden účet máme v českých korunách, tak vtedy využijeme analytiku, aby sme vedeli, čo na ktorom máme, alebo pokiaľ má firma viac účtov, tak tiež využijeme analytiku, aby sme vedeli, aký máme zostatok na tom účte v takej banke, na tom v takej banke a podobne. Dobre, takže toto sú rôzne potreby, ktoré nás môžu viesť k tomu, aby sme vytvorili nejaké tie analytické účty. No a prejdeme teraz na základné charakteristiky účtu. Takže ten účet je označený nejakým názvom, ktorý vystihuje jeho obsah. Zároveň tento názov je totožný s označením, názvom súvahovej položky a položky nákladov a výnosov vo výkaze ziskov a strát. Takže tie účty, ktoré píšeme napríklad do súvahy, tak sú tie účty, ktoré sú v tej osnove. Takže nemôžete napríklad do súvahy napísať jeden názov nejakého účtu a otvoriť téčko toho účtu s nejakým iným názvom. Dobre, to musí všetko sedieť. Každý účet má samozrejme 2 strany, to znamená má dať a dal. No a my teraz prejdeme na takú dosť dôležitú vec, ktorú potrebujete vedieť na to, aby ste prešli týmto semestrom účtovníctva a aby ste prešli aj budúcim semestrom účtovníctva. A to znamená nejaké základné pravidlá účtovania, takže odporúčam tieto slajdy, čo budú nasledujúce, tak urobiť si z nich nejaké poznámky, alebo si ich screenshotnúť, alebo si ich niekde uložiť, aby ste to mali na pamäti, lebo s nimi budeme pracovať v podstate celý semester, aj tento, aj budúci. Takže na tých účtoch aktív sme si povedali, ako plus minus vyzerajú, to znamená, že to je téčko, ktoré má 2 strany, má dať a dal. No a teraz vieme, že na každý z tých účtov môžeme buď niečo pridať, alebo môžeme niečo z toho účtu zobrať. Takže my teraz musíme vedieť, že kam budú tie prírastky účtované a odkiaľ budú úbytky účtované. Takže máme 2 strany. V prípade aktív sa tie tu máte rovno prírastky, zapisujú na tej strane, kde je zapísaný začiatočný stav, to znamená má dať. Naopak úbytky sa zapisujú na opačnej strane dal. Čo sa týka pastív, je to presne zrkadlovo otočené, takže začiatočný stav a úbytky sú na strane dal na má dať sú prírastky a začiatočný stav a úbytky sa zapisujú na opačnej strane má dať, takže presne zrkadlovo otočené. No a za chvíľku si to aj uvedieme, ako nakreslené by to tu malo byť, takže pochopíte tomu lepšie, vám to vysvetlím ešte, keď to uvidíme nakreslené. No a čo sa týka nákladov a výnosov, tak tam je to trošku jednoduchšie, lebo náklady a výnosy nemajú začiatočné stavy. Prečo nemajú začiatočné stavy? Lebo sa neprenášajú do ďalšieho obdobia. Takže s tým, čo skončíme rok, hovorí nám o tom zásada bilančnej kontinuity, takže pri súvahových účtoch s tým, s čím sme skončili, to znamená, bol to konečný zostatok, tak to si prenášame a stáva sa ten konečný zostatok v novom roku začiatočným stavom. Takže takýmto spôsobom to prenášame do nového roka. Ale u výsledkových účtov, to znamená náklady, výnosy, sa toto nedeje. To znamená, nemajú ani začiatočné stavy a tým pádom nemajú na konci konečný zostatok, ale majú konečný stav KS. Takže pozor, je tam rozdiel KS a KS, pretože sa neprenášajú do ďalšieho obdobia. Jednoducho z nich vypočítame na konci účtovného obdobia výsledok hospodárenia a tým pádom už sú nám nepotrebné a až dokým znova nezačneme účtovné obdobie. No, keď pozriem, čo tu nie je to schematické zobrazenie, čo potrebujeme vedieť, aby sme boli ešte k veci. Takže toto je to, čo sme sa bavili na začiatku, dobre, pred nejakými 2 minútkami, čo som vám povedal, že za chvíľku vám ukážem nejaké schematické zobrazenie, tak tu ho máme. Takže takto vyzerá to účtovanie na účtoch aktív a pasív. Urobím si nejaké téčko, túto spodnú stranu, túto spodnú
čiaru robím až pri uzatváraní, dobre? Takže nekreslíte to automaticky ako takýto pomalý dvojkríž, ale túto spodnú čiaru si robíte až keď uzatvárate ten účet. Takže na začiatku ho otvorím tak, že sem dám nejaké číslo. Toto samozrejme platí pre všetky aktíva. Takže je úplne jedno, že či máte 221, alebo 211, alebo máte stroje, alebo máte software, to je úplne jedno. Všetky aktíva sa riadia týmito pravidlami. To znamená, tieto strany treba mať potom v písomke označené, takže má dať a dal. No a v podstate riadíme sa tým, čo sme si povedali pred chvíľou, to znamená, začiatočný stav na strane má dať, tam, kde je ZS, tak tam sú prírastky na tom účte, tam, kde je druhá strana dal, tam sú úbytky a na konci si vypočítam konečný zostatok. Takže konečný zostatok vypočítam tak, že spočítam ZS a spočítam všetky obraty na strane má dať, zároveň od nich odpočítam všetky obraty na strane dal. Dobre, takže to, čo z toho účtu odišlo, odpočítam a vyjde mi nejaký konečný zostatok. Pri účtoch pasív je to isté, len vrám, je to zrkadlovo otočené. Dobre? Takže naopak ZS a prírastky majú na strane dal, úbytky majú na strane má dať. No a na konci máme konečný zostatok na strane dal. Dobre? Znova, tí, čo ste z nejakej obchodnej akadémie, alebo už ste sa s tým stretli, alebo ste mali niekde už pomysel väčšinou na obchodnej akadémie, tak učí, že študenti to dávajú na opačnú stranu ten konečný zostatok, ale pozor, to je iba prevod konečného zostatku, dobre? My musíme písať ten konečný zostatok na tú stranu, kde je začiatočný stav, takže vy keď ste zvyknutí to písať sem, tak tam ste možno písali, že PKZ, že prevod konečného zostatku, dobre? Takže ale konečný zostatok musí byť na tejto strane zase, tak je to dané zákonom. Dobre, účty nákladov a výnosov, takže zistujeme pomocou nich výsledok hospodárenia. To znamená, ten podnik môže byť buď v zisku, alebo môže byť v strate. Samozrejme, vašou úlohou ako manažerov je tak postupovať tým rokom, aby ste sa na konci dostali do zisku. To znamená, že musíte robiť ten proces, tú fázu tej realizácie tak, aby ste predávali alebo poskytovali tie služby za vyššiu cenu, ako sú vaše náklady. Takže aby vám z toho niečo zostalo. Takže to je vaša úloha ako manažerov. No a zase máme tu rovnicu teda. Zisk sa rovná výnosy minus náklady, to znamená to, čo som zarobil, minus to, čo ma to stálo. No a čo sa týka pravidel účtovania, tak výnosy sa zaúčtujú na stranu dal a náklady sa zaúčtujú na stranu má dať. Takže vo výkaze ziskov a strát, to si znova môžeme predstaviť ako také veľké T-čko, ako súvahu. Akurát strany sú tam, že má dať a dal, dobre, nie aktíva a pasíva. No a náklady účtujeme na ľavú stranu, to znamená na má dať, a výnosy účtujeme na pravú stranu, to znamená na dal. Dobre, takže účty, na ktorých sú zapísané náklady, nazývame logicky nákladovými účtami, výnosy nazývame výnosovými účtami. Takže dokopy ich nazývame výsledkové účty, čo sme už mali. Na výsledkových účtoch účtujeme v priebehu účtovného obdobia iba pohyby, prírastky alebo úbytky, kumulovanie od začiatku účtovného obdobia do konca účtovného obdobia s medzisúčtami za jednotlivé mesiace. Takže vytvárame tam nejaké medzisúčty. No a na konci roka samozrejme vypočítame ten výsledok hospodárenia a v novom roku začíname znova od nuly. Takže tu je ešte nejaké schematické zobrazenie v diagrame, ako vyzerajú tie pravidlá účtovania, čo sa týka nákladu a výnosov. Takže opäť pripomínam, toto platí pre akýkoľvek účet nákladov. To znamená, keď si chytím osnov do ruky, je úplne jedno, či to je 501, alebo 521, alebo neviem koľko, 518, stále účtujeme pomocou tohto ľavého. Hej, tuto. Alebo keď máme výnosy, tak účtujeme akýkoľvek šestkový účet pomocou tejto pravej, kvázi tohoto pravého T-čka. Takže aby ste videli, že tu máme prírastky, tu máme KS. Prečo sú tu není naznačené úbytky? Pri nákladoch a výnosoch hovoríme, že dojde k ich vzniku. To znamená, že vzniknú a bereme to ako prírastok, ten vznik, ale v určitých prípadoch sa môžu aj znížiť aj náklady a v niektorých prípadoch aj výnosy.
niekedy je to dokonca 50/50, hej? Ale vy sa určite primárne tak, že náklady účtujeme prírastky na mádať a výnosy na dál. A tieto prípady, kedy sa stáva to, že sa napríklad ten náklad zníži, tak oni sú v podstate také relatívne výnimočné. Na tých výnosov je to trošku častejšie, ale primárne sa musíte naučiť tak, aby ste vedeli, že prírastky výnosov sú nastavené dál. Dobre? Keď bude nejaká taká situácia, že nám napríklad sa znížia, tak potom si k tomu povieme. No a tým sa dostávame k dvojradovému účtovníctvu a to znamená, že oddelené sú súvahové účty a výsledkové účty, to znamená aktíva, pasíva, sú oddelené, idú do iného výkazu, to znamená súvaha, oproti nákladom a výnosom, ktoré idú do výkazu ziskov a strát. No a prepojením týchto dvoch výkazov je ten výsledok hospodárenia. Tu sme si načetli na ten whiteboard, čo som kreslil, tak tam sme si načetli takú jednoduchú súvahu a tam sme si ukázali, že tá 700 desina, tak výsledok hospodárenia nám vlastne prepája tú 700 desinu a zároveň tú súvahu. Takže keď bude otázka, čo je prepojením dvojradového účtovníctva, tak prepojenie je výsledok hospodárenia, aby ste vedeli. Potom tu máme ešte obraty a zostatky na účtoch, takže počas účtovného obdobia sa na ten jeden účet zaúčtuje viac účtovných prípadov. To znamená, že vy keď budete mať 10-krát použitý bankový účet v nejakom príklade, vy nemusíte robiť 10-krát nové T-čko pre bankový účet, ale vy to musíte zaúčtovať do jedného T-čka. No a potom vždy na konci mesiaca zistujeme úhrn prírastkov a úbytkov, to znamená obrat strany má dať a obrat strany dal, aby sme videli, ako sa to vyvíja. Znova, je to z toho dôvodu, aby sme neboli na konci roka prekvapení, takže musíme stále rozmýšľať, že my musíme v priebehu roka vyhodnocovať ako manažéri, že čo sa v tom podniku deje, potrebujem teda poznať nejaký dej na tých účtoch a potrebujem vidieť tie obraty za kratšie obdobie, ako je ten jeden rok. Takže z toho dôvodu sa tie obraty zistujú každý mesiac. No a dneska už je to jednoduché cez účtovné softvery, tam to viete jedným klikom zobraziť, takže už s tým problém není. No a obrat udáva súhrn zmien na účte, takže začiatočný stav do neho nezahrňame, ale zahrňame do neho len tie obraty, čo sa stali na tej ktorej strane buď má dať alebo dal. Na koncom roka zistíme ročný obrat. Takže podvojný účtovný zápis. Teraz sa zoznámime s dvomi pojmami, ktoré sú že podvojnosť a súsťažnosť. Takže podvojný účtovný zápis to znamená, že musíme vždy každý účtovný prípad zaúčtovať minimálne na dva účty. To znamená na jednom účte na stranu má dať a na druhom účte na stranu dal. No a používame na to buď jednoduchý účtovný zápis, ten vyzerá tak v prípade predkontácie, že číslo účtu lomeno číslo účtu, alebo používame zložený alebo teda zložitý účtovný zápis, ktorým môžeme zaúčtovať aj na 3 účty, aj na 4, aj na 5, hej. Pokiaľ napríklad budeme mať nejakú faktúru dodávateľskú, bude v rámci nej DPH, tak budeme používať ten zložený účtovný zápis, zaúčtujeme to na 3 riadky. Alebo keď budeme mať nejaké obstaranie zo zahraničia, alebo budeme potrebovať platiť nejaké clo, alebo spotrebnú daň a podobne, tak vtedy použijeme zložený účtovný zápis. To znamená, že to pôjde na viac účtov ako na 2. Takže podvojnosť znamená, že vždy účtujeme minimálne na 2 účty. No a zároveň tie účty musia byť k sebe súsťažné. To znamená, že musia mať nejaký vzťah medzi sebou. Hej? Takže ten zápis musím urobiť iba na 2 účty, ktoré vecne k sebe patria. Dobre? Takže vždy, keď idete účtovať nejaký prípad alebo niečo, tak musíte najprv rozmýšľať nad tým, že na aké 2 súsťažné účty to budete účtovať. Vždy to musíte najprv si zistiť a potom, keď už to identifikujete, tak potom zase aplikujete tie pravidlá účtovania. Hej. Musím vedieť, že to je aktívum, pasívum, aby som vedel, ktoré z tých pravidel účtovania mám aplikovať, hej, že kde mi bude rásť, kde mi bude klesať a až potom to môžete zapísať. No a účtovná sústava založená na podvojnosti účtovných zápisov sa preto aj voláme podvojné účtovníctvo, hej, lebo toho účtujeme podvojmo. V podstate z tohoto vychádza ten názov, takže preto je to podvojné účtovníctvo, alebo inak povedané podvojná účtovná sústava. No,
Takže ďalej tu máme zápis uzavierku účtov. Takže začiatočný účet súvahový, to je tá 701, používame ho na začiatku účtovného obdobia na otvorenie účtov. Dobre, takže na to, aby sme si zapísali do tých téčok tých účtov, tie začiatočné stavy, na to používame 701. 702, konečný účet súvahový, používame na prevedenie konečných zostatkov účtov aktív a pasív, takže na konci účtovného obdobia. Na účet ziskov a strát umožňuje vypočítať výsledok hospodárenia, čo sme si hovorili niekoľkokrát. Takže toto je v podstate metodický postup účtovania, čo sme si teraz povedali, že na začiatku otvoríme, počas roka účtujeme, na konci roka uzavrieme. Hej. Takže tu máme nejaké príklady na metodiku. Takže máme tu zaúčtovať. Hej. Takže poďme si to urobiť. Máme tu nejakú, kvázi by som to nazval, nie je to súvaha, sú to nejaké stavy na účtoch, čo máme. No a teraz, čo sa nám stane? Máme tu nejakú faktúru odberateľskú, faktúra za predané výrobky. To znamená, vznikne mi nejaká tržba za predané výrobky, hej, takže vieme už, že výnosy, tržby sú výnosy, takže by sme ich účtovali na stranu DAL, to už nám hovoria tie pravidlá účtovania. No a na stranu má dať by išli pohľadávka voči odberateľom, lebo vznikne nám pohľadávka voči ním, že mi musia v budúcnosti niečo zaplatiť. Takže na túto stranu má dať by išiel účet 311, na túto stranu DAL by išiel účet 601, tržby za vlastné výrobky. Potom tu máme napríklad spotrebu materiálu, dokladné by sme mali vedieť doklady, že to je výdajka, to znamená, niečo mi odišlo z materiálu. Takže znova, je to nejaká spotreba. Už akúkoľvek spotrebu vidím, tak viem, že to je náklad, takže idem do 5 triedy, vidím, že spotreba materiálu je hneď 501, takže na stranu má dať dám 501. Prečo nám má dať? Lebo mi to hovoria pravidlá účtovania. Hej? No a teraz idem na stranu DAL. No a teraz odkiaľ som zobral ten materiál? No, zobral som ho z materiálu na sklade, takže z tohto účtu 112 som ho zobral. No a zase sa musím zamyslieť, je to aktívum alebo je to pasívum, hej? No a keď sa zamyslím, že je to aktívum, tak už ja viem, že ktorú mám aplikovať. Už viem, že to je aktívum a zároveň klesá, lebo mám výdajku, že z neho beriem. Takže musím ho zaúčtovať na pravú stranu, to znamená na stranu DAL. Takže sem na stranu DAL by išlo 112, dobre, materiál na sklade. No a potom ideme ďalej, máme doklad, že VBU, to by sme tiež mali vedieť, že výpis z bankového účtu, máme inkaso faktúry odberateľskej z jednotky, takže to súvisí spolu. Keby tam napríklad v písomke bude často to, že budete mať vynechanú túto sumu a vy sa musíte dovtípiť, že to súvisí s niektorými z iných prípadov, takže na písomke ich bude čo ja len 20 a musíte použiť hlavu a musíte proste scrollnúť, že k čomu to patrí, dobre? A tú sumu musíte opísať, lebo keď ju neopíšete, tak máte už pol boda dole, zbytočne z jedného bodu, čo za to získate, máte 50% dole. No a inkaso znamená teda, že mi prišli peniaze, to sme si tiež hovorili, no a tým pádom mi kam prišli? Na bankový účet, takže znova sa zamyslím, bankový účet je aktívum. Vieme už z pravidel účtovania, že rastie na strane má dať, takže sem napíšem 221, dobre, tu by som napísal 221, no a zároveň som mal voči tomu odberateľovi čo? Tu mi vznikla voči nemu pohľadávka. Vieme, že pohľadávka je aktívum. On mi ju teraz zaplatil, takže tá pohľadávka sa musí znížiť. A keďže viem už pravidlá účtovania, tak viem, že pohľadávky, teda aktíva, klesajú na strane DAL. Takže by som sem napísal 311. No a potom tu máme nejaký znova doklad, výpis bankového účtu. Máme tu nejakú úhradu dodávateľskej faktúry. Takže idem zaplatiť dodávateľovi. No a mal som voči nemu nejaký záväzok a teraz prichádza ten druhý krok, že ja ten záväzok idem zaplatiť. Nemám ho tu napísaný, že kedy vznikol, to je jedno, to ma nezaujíma, idem mu jednoducho zaplatiť. Takže mám tu 1200, no musím mu zaplatiť odkiaľ, to mi hovorí zase doklad. Takže doklad mi hovorí, že mu platím z bankového účtu, takže bankový účet, vidíme, že máme tu. No bankový účet je aktívum, je to možno majetok a klesá, takže musím ho napísať na stranu DAL, takže sem napíšem 221. No a
Zároveň voči tomu dodávateľovi som mal nejaký záväzok, takže ten záväzok musíme teraz znížiť. Prečo znížiť? Lebo už mu menej dlžíme tomu dodávateľovi. Dobre, tento záväzok je ako keby, môžeme inak povedať, že nejaký váš dlh voči tomu dodávateľovi, takže ten sa musí znížiť, keď mu zaplatím. Takže 3, 2, 1 je pasívum. Keď sa pozriem do pravidiel účtovania, tak vidím, že pasíva klesajú na strane má dať, hej. Takže znova sa vrátim do tej tabulky, takže 3, 2, 1 bude tu na tejto strane. Takže 3, 2, 1 a na strane dal bude 2, 2, 1 bankový účet. Dobre, chápeme tomuto všetci? Môžeme si dať príklad. Nemám zadiel akurát príklad. Máte ho aj v Teamse, si ho môžete aj otvoriť, ale prosím vás, stiahnite si ho k sebe do počítača, neupravujte ho cez Teams, lebo to upravíte toto všetky. Sice, neviem, či už som to aj nevypínal, tie právomoci, ale keby náhodou to išlo, tak najprv si kliknite, že stiahnu si ho, dobre?